Kultúrny kyslík, ktorý, môžem to povedať úplne priamo, vlastne vychádza z toho, že kedy som čítavala Kultúrny život ako pamätníčka. Ale dnes život je málo, dnes potrebujeme ten kyslík. Takže vydáva ho Inštitút pre kultúrnu politiku, ktorý sme založili vo Via Kultúre a ktorý má 2 zamestnancov, 2 odborníkov, expertov, ktorí stoja aj za týmto časopisom. Koľkokrát, myslím si, že zatiaľ každé 2 mesiace, bude to na internete, zásada bude kritické myslenie a som veľmi šťastná, že dokonca aj to, čo sme len tak skúsmo uverejňovali, dokonca aj pán minister kultúry sa priznal, že to prečítal. Takže dúfajme, že to bude mať aj určitú čitateľnosť, ale hlavne dúfam, že budeme podrobení kritike, takže vítame akúkoľvek kritiku a spolupracovníkov samozrejme. Myslím si, že kultúrny kyslík chce zapchať obrovské vákuum, obrovskú dieru v tom spektre kultúrnych časopisov, ktoré máme. Áno, máme Tvorbu, máme Romboid, máme množstvo časopisov, ktoré sa ale venujú špeciálne len niektoré časti umenia. My, kultúrny kyslík, sa samozrejme budeme venovať tomu najširšiemu chápaniu kultúry a tomu najširšiemu chápania úlohy kultúry v živote spoločnosti, demokratickej, európskej. Kritika. Aj teraz sa stále objavujú také výzvy a zúfalé volania, že potrebujeme kritické myslenie. Áno, dnes na Slovensku už nepotrebujeme veľmi ekonomické reformy, my už len potrebujeme vrátiť sa k rozumnému sedliackému rozumu. Toto už máme za sebou, sme vo všetkých možných inštitúciách, stihli sme to pred tým, čo sa deje na Ukrajine. A teraz je už veľmi dôležité, aby sme sa posunuli civilizačne. To znamená, aby sme sa prestali báť kritického myslenia, aby sme začali znovu klásť dôraz na kultivovanie kritického myslenia a kultivovanie nášho prejavu vôbec. Ináč nebudeme mať tu ani Nobelovú cenu za literatúru a všetko to budú len také výkriky. V dohľadnej dobe, pretože my sami k sebe pristupujeme veľmi kriticky. Počkajte, musím sa trošku nadýchnuť. Tak, už mám zase ten kyslík v sebe, takže bude to čoskoro a dúfam, že sa budeme vyvíjať od čísla k číslu, tak ako to je, a že to internetové prostredie k nám bude istým spôsobom láskavé a istým spôsobom kritické, ale v každom prípade kultivované. Dobre.